Slávnostné vyhlásenie výsledkov krajskej ankety Športovec PSK za rok 2024 sa konalo 7. apríla v historickej budove divadla Jonáša Záborského v Prešove. Znovu sa tak stretla plejáda úspešných športovcov, mladých talentov, zástupcov kolektívnych športov, ako aj trénerov a športových veteránov. V prehľade vidíte laureátov a športy, ktoré ocenení zastupovali v jednotlivých kategóriách. 21. ročník znovu pripravil porciu tých najlepších športovcov, ktorí sme mohli vidieť. Mňa teší, že stále sa nájdú medzi nami ľudia, ktorí dokážu motivovať jednak mladých ľudí, ale aj ufinancovať jednotlivé športové kluby a jednotlivcov ako takých. Víťazstvo v ankete a titul najúspešnejší športovec PSK za rok 2024 po štvrtýkrát v rade obhájil zápasník Tajmuras Salkazanov, ktorý v čase udeľovania ocenení bojoval o ďalší titul majstra Európy. Tie ocenenia PSK, kde si ho začali vážiť ako prvý na Slovensku, a mu udelili to ocenenie, mu prinieslo tej športovej kariére také povzbudenie. Tak ako je dobrým športovcom, tak je aj dobrým človekom. Športová sieň slávy PSK je bohatšia o ďalšiu legendu, a to hokejového trénera Juliusa Šuplera. Už po tej pasívnej činnosti som neočakával, že si niekto ešte spomenie, tak si to veľmi vážim a ďakujem pekne všetkým, čo sa pričinili o to, aby som bol ocenený. Stále sa stretávam s tými bývalými hráčmi, skoro 70 hráčov je tých, ktorí sa dostali aj do NHL. Predseda PSK udelil ocenenie dvom výnimočným, dnes už bývalým športovcom, ktorí sú aj v seniorskom veku stále aktívnymi športovými funkcionármi. Obaja laureáti oslávili v roku 2025 životné jubileum 80 rokov. Na záver tej 80-ky ešte aj ten kraj sa mi tam dodá, čiže už mám všetko, všelijaké tie trofeje a ten prešovský kraj bol taký, som povedal na záver, čo ma skutočne neklamem, veľmi potešilo, že som to dostal. Stále som aktívny, cítim sa plný ešte energie, že ešte by som rád porobil aj v tom zväze všade. To ocenenie je síce na moje meno, ale že to je aj tým, že som prišla do Prešova, do dobrého kolektívu, doteraz ešte, čo už aj na zaslúženom dôchodku stále ešte tú činnosť vykonávam. Za športovým úspechom sa neskrýva len talent, ale aj tvrdá práca a dlhodobá príprava. Potvrdila to aj ďalšia dvojica ocenených, talentovaná mladá športovkyňa a dlhoročný tréner. Úplne som to vyšperkovala tým titulom majsterky Európy. To bol taký môj splnený sen. Ale neverila som, že sa mi to raz podarí, lebo som od toho bola veľmi ďaleko, ale veľmi blízko. Za tým všetkým je veľa rokov driny. Ako každý športovec, nič neprichádza len tak. Venujem sa tomu už viac ako 30 rokov v Prešove. Tým, že napreduje na celom Slovensku malý futbal, tak sme veľmi hrdí, že sme dostali také ocenenie a vôbec, že sme vyhrali majstra sveta. Rok 2025 teda píše novú športovú históriu. Ocenení laureáti, ako aj ďalší športovci z Prešovského kraja, už pracujú, súťažia a trénujú, aby približne o rok mohli zapísať svoje meno do ďalšieho ročníka krajskej ankety. V rámci prvej etapy rekonštrukcie múzea v Hanušovciach nad Topľou, ktorá bola ukončená v roku 2023, investoval PSK do obnovy kaštieľa 1,2 milióna eur. V pláne je ďalšia etapa modernizácie tohto historického objektu. Poslanci Krajského parlamentu na svojom aprílovom rokovaní schválili vstup Krajského múzea v Prešove, pod ktoré kaštieľ patrí, do projektu jeho obnovy. Už by sme mali disponovať aj všetkými potrebnými ohláseniami, respektíve povoleniami stavebného úradu. Máme dopracovanú projektovú dokumentáciu, takže v čo najkratšej dobe predložíme žiadosť o NFP. Rozpočet plánovanej investície je vyše 2 milióny eur a poslanci schválili aj jej 8% spolufinancovanie z rozpočtu župy, ktoré má byť vo výške 160 000 eur. Projekt konkrétne rieši obnovu interiérov, zvoncovitých striech a podstrešia tohto barokového kaštieľa. Moderným trendom v tehotenstve je, aby budúce mamičky mali k dispozícii pôrodnú asistentku. V Prešovskom samosprávnom kraji pôsobí 9 licencovaných pôrodných asistentiek, ktoré sprevádzajú rodiny v čase očakávania a narodenia dieťaťa. To je inovatívna záležitosť, čiže v Slovenskej republike nie je úplne štandardizované, aby tá pôrodná asistentka mala svoju autonómnu prax, napriek tomu, že v Európe je to štandardné a reflektuje sa požiadavka tehotných
tehotných a 600 nedeliek a vôbec tej prvotnej starostlivosti o narodené dieťa. Celkovo má pacientka nárok na 4 návštevy, z toho 2 počas tehotenstva a 2 počas 600 nedelia. Pričom prvá návšteva musí byť uskutočnená do 24 hodín od prepustenia pacientky do domáceho prostredia. To, že by sme tú mamičku nielen pripravili na príchod nového člena rodiny, ale že by samotný porod a samotné tehotenstvo tá mamička prežila naozaj plnými duškami. Prešovský kraj je regiónom, v ktorom je služba pôrodných asistentiek žiadaná, a to aj vzhľadom na početnú marginalizovanú rómsku komunitu. Máme pacientky, ktoré nejakým spôsobom podceňujú celé toto obdobie a práve na to má tá pôrodná asistencia slúžiť, aby vedela detekovať problémy, ktoré v tomto období u špecifických pacientiek vznikajú. Tam vidím veľký potenciál, že ak nastavíme tú službu zodpovedajúco, tak by sme mohli byť veľmi napomocní práve pri riešení problémov aj v marginalizovaných rómskych komunitách v tejto oblasti. My sa venujeme komplexne celej rodine, pripravíme tú mamičku, pripravíme otecka, samozrejme následne prídeme do domáceho prostredia. Tam vlastne zopakujeme ešte raz všetky vedomosti a všetko, čo mamička absolvovala pred porodom. Pôrodné asistentky vykonávajú svoju činnosť autonómne v domácom prostredí a formou spoločných kurzov budúcich rodičiek. Ich stretnutie na úrade PSK slúžilo na výmenu informácií a skúseností priamo z terénu.